Čaute, už dlhšiu dobu som plánoval natočiť video, v rámci ktorého vám a hlavne nováčikom vysvetlím, ako takým tým najrychlejším a najjednoduchším spôsobom nakúpiť kryptomeny v roku 2021, aby to bolo zároveň výhodné a zároveň jednoduché. No a rozhodol som sa, a respektíve som dospel k názoru, že tým najlepším riešením je použiť jednak burzu Binance a použiť aplikáciu, mobilnú aplikáciu od burzy Binance. A teda ten návod, ten dnešný návod spočíva vlastne v tomto. Rozdelil som to do timelineov podľa toho, ktoré všetky funkcie v rámci tej aplikácie Binance sa dajú použiť a sú podľa mňa naozaj jednoduché na pochopenie. Vysvetlím vám teda, ako si aplikáciu stiahnuť, ako sa zaregistrovať, ako si nastaviť účet tak, aby bol bezpečný, ako overiť účet, aby ste mohli na ňom kryptomeny nakupovať, pretože predpokladám, že mnohých nováčikov zaujíma hlavne toto. Potom vám ukážem, ako to krypto nakúpiť, ako si previesť kryptomeny na burzu Binance, ako tie kryptomeny z burzy Binance poslať na inú peňaženku, alebo ako potom to krypto potenciálne aj predať. A zároveň vám v rámci tohto návodu ukážem aj v rýchlosti, ako môžete kryptomeny na burze Binance aj stakeovať, keby ste o to náhodou mali záujem. Zároveň také odporúčanie, ak ešte nie ste na burze Binance registrovaní a plánujete tak spraviť, tak ak použijete ten môj affiliate link dole pod týmto videom, tak dostanete doživotnú, teda podľa burzy Binance doživotnú, 20% zľavu na poplatky za obchodovanie na burze Binance. Za to samozrejme odporúčam vám využiť, lebo takú vysokú zľavu, pokiaľ viem, nedostanete nikde inde. A ak na tú burzu Binance idete, tak prečo by ste samozrejme taký referral link nepoužili, pretože keď ho nepoužijete, tak žiadnu zľavu nedostanete. Takže použite ten link, stiahujte aplikáciu Binance a poďme sa pozrieť na to, ako ju používať. Takže ten úplne prvý základný krok pochopiteľne je, že si musíme tú aplikáciu stiahnuť do mobilu, takže ja idem do obchodu Play, keďže používam Android zariadenie, ak vy používate iPhone, tak choďte do App Store. Takže už keď som v tom Google Play, tak si tu tak vyhľadám aplikáciu Binance, kliknem na ňu a inštalujem. Následne si appku otvorím. Teraz sa vám zobrazí vlastne tá grafika týkajúca sa registrácie užívateľa. Budete tam mať buď možnosť registrovať sa pomocou telefónneho čísla alebo e-mailu. Ja odporúčam použiť tú e-mailovú formu. Priznám sa, že ani neviem, že či sa to dá v našich končinách aj pomocou telefónneho čísla. Samozrejme vyplňte heslo a potom tam budete mať ešte takú kolónku, že referral ID. Tá bude už vopred vyplnená, ak ste použili už nejaký referral link, ktorý vám niekto odporučil, napríklad aj ja. Každopádne, ak tá kolónka vyplnená nie je, tak ja vám odporúčam napísať tam do tej grafiky ten kód, ktorý sa vám zobrazí niekde tunak vedľa mňa. Ten kód totiž keď použijete, tak získate doživotnú, teda minimálne podľa burzy Binance, doživotnú zľavu 20% na obchodovanie na tejto platforme, čiže jednoducho dáva to logiku použiť taký kód a potom teda pokračujte v registrácii. Keď sa zaregistrujete, tak ešte Binance bude chcieť, aby ste potvrdili váš e-mail, čiže na e-mail vám príde nejaký kód, ktorý potom nakopírujete do grafiky a dokončíte registráciu. Môžeme pokračovať ďalej. Teraz vám skúsim ukázať, ako tá aplikácia od burzy Binance vlastne vyzerá. Je na nej zaujímavé vlastne to, že ona akoby mala dve verzie. Jedna je absolútne jednoduchá a tá je určená pre nováčikov a tých, ktorí jednoducho chcú cez tú aplikáciu len nakupovať a predávať, respektíve robiť jednoduché konverzie kryptomien. A druhá je už určená pre takých tých pokročilejších, ktorí chcú cez tú apku aj aktivnejšie obchodovať. Ja pre účely tohto návodu použijem tú verziu Binance Lite, ktorá je naozaj určená pre tých nováčikov, aby ste naozaj ľahko pochopili, ako tie kryptomeny si cez tú burzu Binance spravovať, ako ich kupovať, ako ich predávať, ako ich meniť za iné kryptomeny a tak ďalej. Takže keď sa pozrieme na tú aplikáciu, tak vľavo hore, keď kliknete, tak sa vám vlastne zobrazia základné možnosti. Ja tu hneď vám ukážem, ako si prepnúť tú aplikáciu vlastne do toho modu profesionál. Ako vidíte, tu hore je Binance Lite, takže keď na to kliknem,
tak ma to prepne vlastne do toho profesionálneho módu, ktorý má už o mnoho viac možností. Ako vidíte, aj ten vzhľad tej aplikácie sa trochu zmenil, takže ak si chcete vyskúšať túto verziu, samozrejme je to veľmi jednoduché. Každopádne ja sa teraz vrátim späť do tej zjednodušenej verzie a ukážem vám tam ďalšie možnosti, ktoré ponúka. V tom ľavom menu by vás mohlo azda zaujímať to, čo je vlastne v sekcii security, to je vlastne tá oblasť, kde sa nastavuje bezpečnosť celého účtu, čo teda v žiadnom prípade nepodceňujem. A ďalšou možnosťou, respektíve sekciou, ktorú by ste asi nemali obísť, je sekcia settings, čiže nastavenia, kde vy si môžete nastaviť v prvom rade jazyk, v ktorom chcete mať túto aplikáciu, a ja to v tomto momente prepnem do češtiny, nech je to prehľadnejšie. No a keď sa vrátim ešte do tých nastavenia, tak to si môžete ešte upraviť aj vzhľad. Môžete použiť tmavý režim alebo svetlý režim, tak samozrejme to už je na vás, ktorú farebnú verziu použijete. Ja nechám aktivovaný svetlý režim, pretože myslím, že to v tom videu bude vyzerať o čosi lepšie. Môžete si to tam upraviť aj farby a tak ďalej. Čo sa týka tých ďalších možností v tom ľavom menu, môžete si to preklikať. Ja v tomto momente nepovažujem veci, ktoré tam sú, za podstatné na vysvetľovanie. Keď sme na úvodnej stránke tej aplikácie, tak hore môžete vidieť vlastne to, že vás burza Binance vyzýva k tomu, aby ste dokončili overenie vášho účtu. K tomu by som azda uviedol toľko, že ak chcete cez túto apku nakupovať kryptomeny, tak k tomu overeniu účtu sa nevyhnete a ja vám to samozrejme vysvetlím. Ak však máte kryptomeny kúpené niekde inde, napríklad Bitcoin a burzu Binance chcete použiť len na to, aby ste si napríklad za Bitcoin kúpili inú kryptomenu, tak na to overenie účtu nepotrebujete, takže tento krok absolvovať nemusíte. Nemusíte zbytočne poskytovať svoje osobné údaje aj tejto platforme. Ak však chcete cez Binance nakupovať, tak sa tomu jednoducho nevyhnete. Čo sa týka toho, čo je pod tou informáciou o overení účtu, máte tu na prehľad pohybu cien tých kryptomien s najväčšou trhovou kapitalizáciou, samozrejme Bitcoin je jednotkou. No a čo nás bude následne zaujímať, sú vlastne tie tri tlačítka dole. To prvé tlačítko je vlastne tá úvodná stránka s tými cenami kryptomien. To tlačítko v strede nám ponúka možnosti pre kúpu kryptomien za miestnu menu, pre predaj kryptomien za svoju miestnu menu, čiže samozrejme bude eurá alebo koruny v našom prípade, pre vklad, čiže vklad fiatovej meny alebo kryptomeny na účet Binance, čiže buď, že budete chcieť poslať svoje eurá alebo české koruny na tento účet, alebo budete chcieť na tento účet poslať nejaké kryptomeny, aby ste mohli používať tieto kryptomeny na tejto platforme. Alebo možnosť meniť, čiže v podstate taká zmenáreň, ktorá umožňuje veľmi ľahkú konverziu kryptomien, čiže napríklad keby ste chceli vymeniť, vytradovať naozaj zjednodušenou formou napríklad Bitcoin za Litecoin, Bitcoin za Cardano, Bitcoin za Ethereum alebo Ethereum za Cardano a tak ďalej. Čiže táto funkcia vám umožní takúto ľahkú konverziu tých kryptomien, ale to si opäť ukážeme. No a tlačítko vpravo dole, to nám ukazuje aktuálny zostatok na účte Yasi. V rámci tohto návodu tam potom aj nejaké krypto pošlem, aby som vám to mohol ukázať detailnejšie. Mimoriadne dôležitým krokom je zabezpečiť si váš účet na Binance a teda nepodceniť to, pretože jednak, že či už tie kryptomeny držíte na Binance dlhodobo, čo ja osobne v žiadnom prípade neodporúčam, pretože nemáte k dispozícii privátne kľúče a takú burzu, rovnako či už ide o Binance alebo nejakú inú, môžu teoreticky hacknúť a teda môžu vám tie kryptomeny stadiaľ zmiznúť, tak bezpečnostným rizikom je aj to, že sa vám priamo naborajú do toho vašeho konkrétneho účtu. A hlavne v prípade, že by ste ho mali zabezpečený len heslom. Takže v žiadnom prípade nepodceňujte bezpečnosť a využite bezpečnostné prvky, ktoré so sebou vlastne táto aplikácia od Binance alebo tá webová verzia Binance burzy prinášajú. Choďte v tej aplikácii na úvodnej stránke, keď ste vľavo hore, kliknite pre rozbalenie menu a kliknite na možnosť zabezpečenia, respektíve security, ak to máte aktivované v angličtine. No a tunak vlastne budete mať možnosti overenie cez Google, SMS overenie, overenie cez e-mail budete mať podľa všetkoho aktivované, ak ste zvolili registráciu cez e-mail, ale odporúčam vám aktivovať si ešte minimálne jeden z tých prvkov, overenie cez Google alebo SMS overenie.
Ako vidíte, tunak ja už to overenie cez Google mám aktivované a zároveň vám ja ho neviem ukázať priamo na obrazovke, ako to funguje, pretože tie aplikácie automaticky blokujú aj ten nahrávací software, ktorý nahráva tú obrazovku, pretože sa tam zobrazujú dôverné informácie. Pritom používate vlastne aplikáciu Google Authentificator, ktorú vám odporúčam stiahnuť si cez Google Play. Čiže na Google Play napíšete Google Authentificator a tú aplikáciu si nainštalujete, alebo samozrejme tak vidíte, že ja to už mám nainštalované. Potom, ako si tú aplikáciu nainštalujete, kliknete na to overenie Google a aktivujete ten Google Authentificator. V následnom kroku sa vám zobrazí vlastne taký kód, ktorý si budete mať odpísať. Ten kód si odpíšte aj na papier, aj si ho skopirujte cez tú aplikáciu. V ďalšom kroku budete mať ten kód napísať do kolónky, čiže ho tam buď nakopirujte, alebo prepíšte klávesnicou, či už na mobile, alebo cez počítač. No a v ďalšom kroku vlastne spravte to, že ten kód implementujete aj do tej aplikácie Google Authentificator. Je to naozaj jednoduché, stiahnete si tú aplikáciu, budete tam mať vpravo dole také tlačidlo plus, na ktoré keď kliknete, tak tam vložíte ten kód a potvrdíte. Následne vám tá aplikácia Google Authentificator bude zobrazovať vždycky také 6 číslie, ktoré je prepojené s tým vašim Binance účtom. A toto číslo sa pravidelne mení v určitých časových intervaloch. Tuším, že je to nejakých 30, 40 alebo 45 sekúnd alebo 60 sekúnd. Priznám sa, že neviem presne ten časový interval, ale to číslo sa pravidelne mení. No a potom v tom ďalšom kroku vás vlastne tá burza Binance vyzve k tomu, aby ste potvrdili aktiváciu tejto dvojfaktorovej autentifikácie vlastne pomocou toho Google Authentificatora tým, že si dáte odoslať na váš e-mail vlastne kód, ktorým potvrdíte, že máte záujem o tú aktiváciu a zároveň potom do druhého stĺpčeku napíšete ten kód, ktorý vám vlastne v tom danom momente ukazuje tá aplikácia Google Authentificator. A takto to vlastne bude pokračovať aj v nasledujúcich prípadoch. Vždy, keď sa budete chcieť pripojiť na burzu Binance z iného zariadenia, alebo sa cez tú mobilnú aplikáciu odhlásite a budete sa cez znovu prihlásiť, tak vás tá aplikácia vyzve, aby ste zadali samozrejme heslo a v druhom kroku, aby ste zadali ten aktuálny kód, ktorý sa vám zobrazí v tej aplikácii Google Authentificator. Čiže budete mať už dva kroky, ktoré budú potrebné na to, aby ste sa mohli prihlásiť do vášho účtu a tým sa výrazne znižuje riziko toho, že by sa vám mohol nabúrať do účtu niekto iný. Pretože ak niekto niekde Kanade alebo v Číne zistí váš e-mail, pretože ste podcenili bezpečnosť alebo sa tam dostane jednoducho iným spôsobom, tak stále nemá k dispozícii ešte ten kód, ktorý sa vám mení v tej appke Google Authentificator, ktorú máte vo svojom mobile. Druhou variantou je aktivovať si SMS overenie, čo je v podstate veľmi obdobný spôsob, ale vlastne s tým, že keď si aktivujete túto možnosť, tak vlastne zadáte telefónne číslo, na ktoré chcete odoslať vždycky tú potvrdzovaciu SMS-ku, v ktorej budete mať kód, ktorý použijete pre prihlásenie. Vyberete si teda predvoľbu vašej krajiny a zadáte vaše telefónne číslo a keď ho zadáte, tak kliknete na potvrdiť. Následne vám príde SMS-kou ten kód, ktorý zadáte. A v prípade, že už ste mali predtým aktivovaný aj ten Google Authentificator, tak budete musieť vložiť ešte aj ten kód z toho Google Authentificatora. Keď splníte všetky tieto kroky správne, kliknete na odoslať a máte aktivované aj to overenie cez SMS. Priznám sa, že v rámci toho testovania tej aplikácie som zistil, že keď som mal aktivované aj to overenie cez Google Authentificator aj cez SMS-ku, tak na to, aby som sa mohol prihlásiť do tej aplikácie, tak stačilo vlastne použiť jedno z tých dvoch riešení. A z môjho pohľadu to potom až také dôležité nie je, že ktoré z týchto dvoch riešení budete mať aktivované. Avšak ja osobne si myslím, že je bezpečnejším riešením ten Google Authentificator a úprimne usudzujem to len na základe toho, čo som vlastne sledoval v rámci diskusí na túto tému v rámci rôznych bitcoinových fór alebo facebookových skupín. Údajne ten Google Authentificator je očosi bezpečnejším riešením ako riešenie cez SMS, kde možno nejakému šikovnému podliakovi by sa mohlo podariť dostať aj k tomu SMS kódu. Takže samozrejme zvolte vy riešenie, ktoré považujete pre vás za možno prívetivejšie, jednoduchšie, ale hlavne nepodceňujte tú bezpečnosť a zapnite si túto
dvojúrovňovú autentifikáciu účtu, respektíve overenie účtu. Jednoducho, že budete musieť spraviť minimálne tie dva kroky, ak by ste sa mohli pripojiť priamo do tej aplikácie alebo do toho webového rozhrania burzy Binance. Ide o vaše kryptomeny a o vaše peniaze. Ďalším bezpečnostným prvkom, ktorý je zas vhodný pre prípad, že by vám napríklad ukradli mobil a vy by ste mali tú aplikáciu aktivovanú, zapnúť si funkciu gesto, ktorú nájdete taktiež v sekcii zabezpečenie. Jednoducho aktivujete túto funkciu a vlastne na tej takej tej šachovnici, alebo ako sa tomu hovorí, vlastne zvolíte nejaký pohyb prstov, ktorý je nutné spraviť predtým, ako sa vám aplikácia odomkne. Ešte jedným bezpečnostným prvkom, ktorý sa podľa mňa oplatí odporučiť, je prvok, ktorý umožňuje vopred nastaviť v podstate tzv. Bezpečné adresy, na ktoré je možné odoslať kryptomeny. To znamená, že vy si môžete dopredu nastaviť napríklad adresy vašich hardverových peňaženiek, na ktoré chcete v budúcnosti odosielať kryptomeny z vášho Binance účtu. Ak by niekto náhodou chcel na diaľku realizovať potom transakciu z vášho účtu na adresu, ktorá nie je na tomto zozname, tak jednoducho tá aplikácia, respektíve ten Binance účet, takúto transakciu nepovolí. Túto možnosť nájdete v kategórii nastavenie a úplne hore adresy pre výbery. Aktivujete vpravo hore zoznam povolených, a apka sa vás pýta. Po zapnutí tejto funkcie budete môcť realizovať výbery len na adresy v zoznamu povolených adries. Naozaj chcete funkciu aktivovať, klikneme na zapnúť. A teraz vlastne má apka opäť vyzve k tomu, aby som overil tento krok zadaním kódu z Google autentifikátora. No a keď to bude mať povolené, tak kliknem dole na pridať novú adresu. Vyberiem kryptoménu, ku ktorej chcem priradiť bezpečnú adresu, čiže napríklad Bitcoin. Zvolím sieť, štítok peňaženky a zadám adresu, čiže tú adresu, na ktorú môžu byť realizované transakcie z burzy Binance v prípade Bitcoinu. Myslím si, že čo teraz bude vás ako nováčikov zaujímať asi najviac je to, ako si môžete cez Binance kúpiť kryptomeny za fiatové meny, čiže za vaše doláre, eurá, koruny a tak ďalej, podľa toho, akú fiatovú menu v tomto momente používate. Takže to si vysvetlíme teraz. Keď som v tej apke na tej úvodnej stránke, tak vlastne musím si vložiť peniaze na Binance. Preto zvolím tú možnosť vklad. No a teraz si vyberiem, že či chcem vložiť vlastne hotovosť alebo kryptomeny. Budem vkladať euro, čiže kliknem na eur. No a teraz tu mám možnosti bankovým prevodom, platobnou kartou alebo skrz nejaké ďalšie dve možnosti, ktoré priznám sa ja vôbec nepoznám. Každopádne máme tu bankový prevod SEPA, čo je v podstate riešenie, ktoré ja osobne odporúčam. Hlavne ak sa neponáhľate a ste ochotní počkať nejaký deň, dva, možno tri, kým tá transakcia sa realizuje, je to pre vás rozhodne jednoduchšie, pretože ten SEPA prevod tradične je za nízke poplatky. Jednoducho z vášho bankového účtu pošlete si na účet na Binance peniaze, počkáte, kým tam prídu a potom môžete za tie peniaze nakupovať kryptomeny. Ak zvolíte možnosť vkladu peniazy platobnou kartou, tak počítajte s tým, že tam bude nejaký poplatok za tú transakciu. Občas máva burza Binance aj nejaké také akcie, počas ktorých sú tie poplatky nižšie alebo sú dokonca nulové. Každopádne, ak nevyčíhnete práve obdobie, kedy takáto akcia platí, tak počítajte s tým poplatkom, ktorý je vyšší a tým pádom nakúpite tie kryptomeny o čosi drahšie, teda budete mať menej financí na to, aby ste mohli nakúpiť kryptomeny, lebo sa vám odráta vyšší poplatok. Takže poďme sa pozrieť, ako to teda ďalej robiť, ako postupovať. V prípade toho bankového prevodu SEPA alebo platobnou kartou tak či tak budete musieť poskytnúť vaše osobné údaje. Keď kliknem na bankový prevod SEPA, tak v prvom kroku vidíte, že potrebujete overiť vašu totožnosť. Kliknem na overiť nyní alebo overiť teraz. No a ako vidíte, teraz apka od vás bude vlastne pýtať informáciu o tom, v ktorej krajine sa nachádzate. Ja tu mám predvolené už automaticky Slovensko a základné informácie, meno a priezvisko, dátum narodenia, adresa, bydliska a zároveň budete musieť nahrať fotografiu vášho dokladu totožnosti, čiže napríklad občianskeho preukazu alebo tuším stačí aj vodičský preukaz a taktiež urobiť vašu selfie fotku, čiže ono je aj preto to asi ideálne používať na takéto riešenie mobilný telefón, pretože ak by ste to robili cez kom, tak by sa vám tieto doklady nahrali
stávalo asi o čosi komplikovanejšie. Takže ja kliknem na začať. No a ako vidíte, pýta to odo mňa vlastne krajinu, kde sa nachádzam, moje meno, priezvisko, dátum narodenia, adresu bydliska, poštové smerovacie číslo a mesto. Ja to teraz vyplním a budem pokračovať. No a v ďalšom kroku teraz budete musieť nahrať vlastne tú fotografiu vášho dokladu totožnosti. Máte tu na výber preukaz totožnosti, čiže občiansky preukaz, potom pas alebo vodičský preukaz. To už je na vás, ktorú z týchto možností si vyberiete. Kliknete a potvrdíte. No a teraz v ďalšom kroku tunak vlastne budete mať takéto dve polička. Nahrajte prednú stranu a nahrajte zadnú stranu vlastne fotografie tohto dokladu totožnosti. Čiže jednoducho kliknete na tie možnosti, automaticky povolíte, aby smartfón povolil aplikácii Binance používať fotoaparát na tom mobilnom zariadení a vyfotíte si tie doklady totožnosti. A keď to všetko spravíte, kliknete na pokračovať. Potom v ďalšom kroku ešte budete vyzvaní k tomu, aby ste si vlastne spravili selfie fotku, čiže aby ste odfotili sami seba. Pokračujte podľa inštrukcií tej aplikácie, nie je to naozaj nič zložité. No, teraz ste vlastne absolvovali proces overenia účtu a mala by vám Binance v priebehu pár minút aktivovať účet tak, že už budete vlastne môcť pokračovať vlastne v tom procese, v rámci ktorého vložíte peniaze na Binance účet. Priznám sa, neviem, niekedy to trvá minútku, niekedy to trvá pár minút, kým oni vám vlastne overia ten účet. Vy nájdete vlastne v tej grafike vpravo hore takú tú zelenú fajočku, že účet je overený a vtedy viete, že vlastne všetko prebehlo v poriadku. Takže môžete pokračovať vlastne v tom procese vkladu peňazí na účet. Kliknem teda na to žlté tlačítko dole a opäť kliknem na vklad. Vyberiem opäť eur, v prípade, že ste z Českej republiky, tak samozrejme českú korunu, ja vyberám euro. No a máme tu opäť ten bankový prevod, platobnú kartu. Ako vravím, ja odporúčam bankový prevod, klikám na bankový prevod a tunak v ďalšom kroku môžete si vlastne vybrať, koľko peňazí chcete na tento Binance účet vložiť, že ja sem dám napríklad 100 eur. Ako vidíte, pri tomto procese overenia totožnosti máte limit až 50 tisíc eur, ktoré tam môžete teoreticky vložiť. No, tak neviem, kto z vás bude vkladať 50 tisíc, ale v pohode. Takže kliknem na pokračovať. A teraz potvrdím príkaz tlačením tlačítka potvrdiť. Teraz vás Binance bude informovať, že tá transakcia, aby bola správna, musí spĺňať niekoľko základných podmienok. Prvá informácia je taká, že názov účtu, z ktorého budete posielať peniaze na Binance, musí byť totožný s názvom účtu, ktorý vlastne máte vedený na burze Binance. Čiže musí tam byť totožnosť mena držiteľa účtu s menom držiteľa účtu Binance, teda menom, ktoré ste použili pri overovaní totožnosti. Ako vidíte v tej grafike, ja tam mám Jožko Mrkvička, ja som použil také zšobné meno pre túto registráciu, čiže mne by to samozrejme tú transakciu neprijalo. Keby som chcel nakupovať na ostro, tak tam samozrejme použijem svoje vlastné meno v rámci tej mojej hlavnej, toho mojho hlavného Binance účtu. Ďalšia informácia. V políčku pri zadávaní transakcie z vášho bankového účtu musíte napísať, že adresátom transakcie je Binance. Teraz v ďalšom kroku Binance informuje, že tá transakcia by mohla doraziť do približne jedného pracovného dňa. No a tunak už máte informácie týkajúce sa samotnej transakcie. V pravo hore vidíte, že chcete nakupovať za 100 eur. Meno príjemcu vyplníte Binance. IBAN, čiže skopírujete IBAN, referenčný kód. Toto nezabudnite zadať, je to veľmi dôležité, ak by ste zabudli zadať referenčný kód do transakcie, tak by samozrejme nevedeli spárovať tú vašu transakciu. Čiže tento kód rozhodne napíšte v rámci toho prevodu, ktorý budete pravdepodobne teda realizovať cez internet banking alebo možno osobne na pobočke vašej banky. Doplňujúce informácie BITS, názov banky a adresa banky, toto sú tiež informácie, ktoré určite nezabudnite vyplniť, keď budete zadávať vlastne ten prevod z vášho internet bankingu alebo priamo z banky. No a keď ste si všetko odpísali, respektíve skopírovať si to môžete jednoducho aj tými to tlačítkami tunak vpravo, tak jednoducho zadáte túto transakciu cez vašu banku a počkajte, kým sa vám peniaze pripíšu na váš účet.
Keď sa vám peniaze už pripíšu na váš účet, tak nákup kryptomien je naozaj jednoduchý. Kliknite na to tlačítko dole a vyberte možnosť kúpiť. Teraz si vyberiete kryptomenu, ktorú chcete za tie peniaze nakúpiť, čiže ja napríklad vyberem Bitcoin a vyberem hodnotu vyjadrenú v eurách, ktorú chcem nakúpiť, čiže dajme tomu, že by som chcel nakúpiť Bitcoin za 50 eur a kliknem dole na kúpiť BTC. V ďalšom kroku už potom zvolím ako formu toho, ako chcem tento Bitcoin kúpiť, hotovostný zostatok. Samozrejme v prípade, že tam máte vložené už tie peniaze a vpravo dole kliknete na potvrdiť. No a keby ste chceli kryptomeny naopak predávať, respektíve vyberať z burzy Binance tak, že si dáte rovno odoslať eurá, české koruny a tak ďalej na váš bankový účet, tak je to tiež jednoduché. Stačí ísť teda do tej aplikácie Binance, kliknúť na to tlačítko v strede a kliknúť na možnosť predať. Následne si vyberete kryptomenu, ktorú chcete predať. Ja v tomto prípade som tu mal nejaké etery, čiže vyberám Ethereum a kliknem na možnosť max, čiže že chcem predať celý ten zostatok a kliknem na tlačítko predať. Následne vás burza Binance, ak tam ešte nemáte vyplnené údaje o vašej banke, vyzve k procesu, v rámci ktorého vyplníte údaje o tom, kam sa majú dané peniaze odoslať a celú transakciu potom potvrdíte. Ďalšou časťou tohto videa je vlastne ukážka toho, ako robiť kryptomenové transakcie cez burzu Binance. Jednoducho vymieňať jednu konkrétnu kryptomenu za inú. Je to taktiež veľmi jednoduché, hlavne cez tú aplikáciu Binance Lite. Opäť kliknem na to tlačítko v strede a kliknem na možnosť zmeniť, čiže vymeniť. No a vyberete si jednoducho kryptomenu, ktorú už tam máte a kryptomenu, za ktorú chcete realizovať danú výmenu. V prípade tohto videa mám aktuálne na peňaženke Ethereum, takže potvrdím, že chcem vymeniť Ethereum za Bitcoin. Tunak vpravo kliknem na max, čo znamená, že mi tunak zobrazí maximálny počet všetkých Etherov, ktorý mám aktuálne na tomto Binance účte. Samozrejme môžete aj manuálne upraviť túto hodnotu na menšie číslo. Upozorňujem však, že tá aplikácia samozrejme nepovoluje výmeny v hodnotách jednotkových. Napríklad keby ste chceli vymeniť Ethery v hodnote 5 eur, tak vám to pravdepodobne neprejde, musí byť ten zostatok o čosi väčší. Každopádne ja tu zapnem možnosť max a že chcem konvertovať vlastne všetky tieto Ethery do Bitcoinu a kliknem dole na náhľad zmeny. No a teraz máte pár sekúnd na to, aby ste potvrdili túto transakciu, pretože vlastne ide o deal, ktorý sa deje v reálnom čase, takže tá cena sa priebežne stále mení. Takže ja som to za tie 3 sekundy, ktoré tam som mal na potvrdenie transakcie, nestihol, ale ako vidíte, môžete tu vidieť vlastne tie kurzy, na základe ktorých vám tú transakciu môže potvrdiť. Kliknem jednoducho na obnoviť a opäť na zmeniť. No a zmena prebehla úspešne, takže vymenil som moje Ethery za Bitcoin a tu si to môžete pozrieť aj v histórii transakcií. Takže je to naozaj jednoduché. Nie je tu, tuším, že v ponuke v rámci tejto verzie Binance Lite, nie sú tu tuším, že úplne všetky kryptomeny, ktoré sú v ponuke Binance, avšak ako vidíte aj na grafike, je ich tu mnoho, takže tie podľa mňa najzaujímavejšie a najpopulárnejšie nájdete aj v rámci tejto verzie. Ak by ste tam náhodou nenašli tú kryptomenu, ktorú hľadáte a máte informácie o tom, že je na burze Binance, jednoducho musíte ísť potom do tej profesionálnej verzie Binance Lite, prepnete na Binance Professional. No a tu už vidíte obchodné páry, ktoré sa obchodujú priamo na tej burze a už aj to prostredie je o čosi komplikovanejšie. Avšak tomu sa ja v dnešnom videu venovať nebudem. Teraz vám ukážem, ako posielať kryptomeny na burzu Binance a ako ich posielať z burzy Binance inám, čiže napríklad na vašu peňaženku. Takže poďme si najprv ukázať, ako prijímať kryptomeny na burzu Binance. Jednoducho kliknem opäť dole a vyberiem možnosť vklad. A tentokrát namiesto hotovosti zvolím kryptomeny a vyberiem si kryptomenu, ktorú si chcem odoslať na burzu Binance. Čiže napríklad, ak by ste chceli sem poslať Bitcoin, napíšem BTC, vyberiem kryptomenu Bitcoin a naozaj jednoduché skopírujem si BTC adresu Bitcoinu a z mojej inej peňaženky vlastne odošlem
tie bitcoiny sem na túto bitcoinovú adresu. No a v prípade, že chcete odoslať kryptomeny z burzy Binance inám na inú peňaženku, napríklad na vašu hardwareovú peňaženku, tak postupujeme taktiež veľmi jednoducho. Z tej titulnej stránky sa preklikneme do našej peňaženky, čiže klikneme na tú ikonku vpravo dole. Ako vidíte, ja tu v tomto momente mám len Bitcoin, takže ukážem vám to na Bitcoine. Kliknem na môj zostatok, čo sa týka Bitcoinu, a vľavo dole vyberem možnosť vybrať. No a do hornej kolónky nakopírujem adresu peňaženky, na ktorú chcem dané bitcoiny odoslať. Ako sieť sa vám tunak budú ponúkať možnosti, ako je v prípade bitcoinu BTC, čo je tá správna možnosť, ale taktiež možnosti ako sú BEP2, BEP20, BSC či ERC20. A tunak ja chcem veľmi dôrazne upozorniť, aby ste s týmto nešpekulovali, pretože je veľmi častým omylom, a nie až tak v prípade Bitcoinu, ale hlavne v prípade prevodov Ethereum, že ľudia sa snažia ušetriť na transakčných poplatkoch tým, že vyberú inú sieť. A ja napríklad, keby som v tomto momente vybral namiesto tej siete BTC napríklad tú ERC20, BEP2 alebo BEP20 sieť, tak by tá transakcia sa nerealizovala správne, ona by šla úplne iná a o tie kryptomeny by ste v podstate prišli. Čiže s týmto neexperimentujte. V prípade Bitcoinu je to úplne jednoduché z BTC na BTC. V prípade, že by ste realizovali transakciu Ethereum, čo je ten najčastejší prípad omylov, pretože neviem, prečo tá burza Binance to tam má tak trošku nepochopiteľne spravené, že oni tam v podstate v ponuke majú BEP2, BEP20 a ERC20, čiže ten nováčik nemusí úplne chápať, že ERC20 patrí ku Ethereum, tak veľakrát zvolia napríklad tú sieť BEP2. No a hoci tam je nejaké upozornenie od tej burzy Binance, tak napriek tomu mnohí takúto transakciu realizujú a potom sa ten prevod nerealizuje správne. Čiže prosím, s týmto nešpekulujte a zapamätajte si, keď posielate Bitcoin, tak ho pošlite na Bitcoinovú sieť. Keď posielate Ethereum, pošlite to na ERC20. Ale toto je taká výnimka, ktorá je špecifická pre Ethereum, lebo vlastne Ethereum patrí do tej kategórie tých ERC20, tej siete ERC20 tokenov, čiže vlastne všetky kryptomeny, ktoré sú podstavené na Ethereum sieti, budú realizované cez to ERC20. V prípade iných kryptomien, napríklad keby ste prevádzali ADA, DOT a tak ďalej, tak to už bude o mnoho jednoduchšie. No ale vraťme sa k tejto transakcii. Adresu som vyplnil, sieť, ostáva samozrejme teda Bitcoin a čiastka, keď kliknete na maximum, tak vlastne sa vám tam vloží celá čiastka, všetky tie bitcoiny, tie satoshis, ktoré máte na tejto peňaženke. No a ak s touto transakciou súhlasíte, jednoducho kliknete na výber. K tomuto ešte treba poznamenať jednu vec. V prípade výberov napríklad bitcoinov alebo etherov sú tie transakčné poplatky dosť vysoké, vzhľadom na to, že sú to siete, ktoré majú v súčasnosti už dosť vysoké transakčné poplatky za realizáciu tých on-chain transakcií. Vám stačí povedať azda toľko. Nevyberajte zbytočne bitcoiny v hodnote 10 eur. Jednoducho realizujte takéto transakcie až v prípade, že ide o väčšiu. O čo si väčšiu čiastku, aby sa vám ten výber, ktorý môže mať poplatok aj $20, oplatil. Čiže realizujte transakcie radšej vo väčších množstvách a menej často. No a ak by ste chceli vybrať to, čo tam máte, hlavne v prípade tých etherov a bitcoinov, teraz, aj keď je to menšia čiastka, lebo to tam jednoducho na tej burze nechcete mať, tak existuje ešte spôsob, ako ušetriť na tých transakčných poplatkoch, o čo si taký komplikovanejší, vlastne realizovať predaj priamo na burze Binance, napríklad tých bitcoinov za kryptomenu napríklad Stellar, ktorá má veľmi nízke transakčné poplatky. Potom ten Stellar s tými nízkymi transakčnými poplatkami poslať napríklad na burzu Coinbase Pro, z ktorej sú tie transakčné poplatky pri výbere bitcoinov o čosi nižšie. Ale samozrejme, toto je proces, ktorý je už o čosi komplikovanejší a odporúčam vám prípadne si to dopredu naštudovať, ako to realizovať a skontrolovať si aj tie súčasné transakčné poplatky, či už ide o burzu Binance, alebo Coinbase, alebo samotný Stellar.
Každopádne ten výber sám o sebe je veľmi jednoduchý, len neexperimentujte s tými sieťami a v prípade Bitcoinu vyberte Bitcoin, v prípade Ethereum vyberte ERC20, v prípade ostatných kryptomien myslím, že ten výber už nebude taký komplikovaný. Ak si nie ste istí tou transakciou, odporúčam vám možno na úvod si urobiť zo pár skúšobných transakcií, aby ste sa do toho dostali. V žiadnom prípade nenakúpte krypto za 10 000 dolárov a potom ako prvé čo spravíte je, že realizujete veľkú a chybnú transakciu, pri ktorej sa všetky tie kryptomeny stratia. Tým vás nechcem strašiť, ale jednoducho treba si to vyskúšať a potom to naozaj nebude nič zložité. Poslednú funkciu, ktorú som vám chcel ešte dneska ukázať, je to, ako cez Binance stakeovať mince. K tomu azda by som však chcel povedať, že staking sa odporúča robiť cez tie vlastné peňaženky, ku ktorým máte privátne kľúče, a cez burzu to nie je odporúčaný spôsob, hlavne z dvoch dôvodov. Jednak riskujete to, že by tú burzu mohli teoreticky hacknúť, alebo druhou možnosťou, respektíve argumentom, prečo to nerobiť, je to, že keď stakeujete cez danú burzu, tak tým v podstate podporujete centralizáciu danej kryptomeny, pretože delegujete tie svoje mince na vlastne toho veľkého hráča, ktorý má tých mincí naozaj veľa, a tým pádom vstúpa tá jeho moc nad tou danou kryptomenou, ktorá umožňuje ten daný staking. Každopádne je to len na vás, ja osobne odporúčam stakeovať cez peňaženky mimo burzy, ale ak máte v pláne stakeovať cez burzu Binance, tak sa pozrite na ten návod, ako na to. V podstate musíte spraviť jeden základný krok, a to je ten, že musíte si prepnúť túto aplikáciu z tej verzie Lite na tú profesionálnu verziu, takže ja to prepnem. Potom vlastne tu na úvodnej stránke tej aplikácie sa dostanete úplne hore a kliknete vpravo tu na tú možnosť viac a vyberiete v kategórii financie možnosť stakeovať alebo staking, ak to máte v angličtine. No a teraz sa vám tu tak vlastne zobrazia všetky tie kryptomeny, ktoré aktuálne je možné stakeovať cez burzu Binance. Myslím, že vám to načíta nejaké 4 kryptomeny na začiatok, avšak všimnite si tu tak dole, že je ešte vždycky vlastne také tlačítko pre rozkliknutie ďalších, rozbaliť všetkých 50 zamknutých produktov stakingu. No, takže tu sa vám vlastne zobrazia všetky. Najpopulárnejšou kryptomenou pre staking je nepochybne Binance Coin, čiže práve tá kryptomena, natívna kryptomena tejto burzy. A to je vlastne asi taká jediná kryptomena, ktorú ja by som azda možno úplne nevylučoval u nej tú možnosť toho odporúčania stakeovať, lebo jednoducho stakeujete práve tú kryptomenu tej burzy, čiže tam sa ani nejakým spôsobom nemôžeme baviť o tom, že tam dochádza k nejakému negatívnemu dopadu na nejakú centralizáciu danej kryptomeny, keďže Binance Coin sám o sebe je centralizovaný, keďže patrí pod tú burzu Binance. Každopádne už bez ohľadu na to, ktorú kryptomenu si vyberiete, že ju chcete stakeovať, tak ako vidíte tu na grafike, vždycky môžete vidieť počet dní, na ktoré je možno takýmto spôsobom uzamknúť tie svoje mince, aby ste ich zhodnotili. To samozrejme znamená, že ak ich tam na tie dni uzamknete, tak oni vám v podstate aj zmiznú z tej vašej tradičnej bilancie, z tej vašej peňaženky a uzamknú sa do tej sekcie stakingu, čiže sa nezlaknite, že vám zmizli, jednoducho sú niekde inde. A potom ako uplynie tá doba, tak vlastne vy dostanete naspäť tie kryptomeny plus niečo navyše vďaka tomu stakingu. Mnoho týchto kryptomien v priebehu času je takzvané vypredaných v rámci stakingu, práve ako tento Binance Coin v tomto momente, keď natáčam toto video, ako vidíte, na 30, 60 a 90 dní je to vypredané, vidíte to tu vpravo hore, ale napríklad táto kryptomena druhá Easy má možnosť stakeovať aktuálne dostupnú na 15 aj 30 dní. No a máte tu ďalšie množstvo iných rôznych kryptomien, napríklad Solana, zaujímavá kryptomena, tu je aktuálne možno stakeovať na 30 dní, ale na 60 a 90 dní nie. Ja keď kliknem na možnosť 30 a kliknem na stakeovať teraz, tak môžem tu tak ešte vlastne nastaviť zvyšné veci, napríklad čo je dôležité, vyberete si počet dní, no a tu na tej kolónke zamknúť čiastku vyberiete počet tých mincí Solana, ktoré chcete uzamknúť. Ak kliknete na tlačítko Max, tak sa vám samozrejme tam uzamknú všetky tie mince, ktoré máte aktuálne k dispozícii. Ja na
tejto peňaženke, tohto účtu Binance nemám žiadnu Solana mincu, takže vám tam neviem ukázať konkrétne číslo. Každopádne tu tak máte ešte ďalšie detaily, dátum stakingu, dátum vysporiadania, úrokové obdobie, dátum konca úročenia a tak ďalej a odhadovaný úrok. Keď so všetkým súhlasíte, zaškrtnete toto políčko a následne kliknete dole na potvrdiť nákup. Ono by bolo, tuším, že zelenou farbou v prípade, že ja by som mal nejaké tie Solana mince na tomto účte, ja ich tam nemám, takže vám to neviem ukázať, takže aj ten staking potvrdím, čo samozrejme ani v tomto prípade by som nechcel robiť, ale funguje to teda naozaj jednoducho. Len upozorňujem, že keď budete stakeovať takto tie mince, tak vám následne zmiznú z tej spotovej peňaženky a hlavne ak ste zapnutí v tej verzii Binance Lite, tak to tam potom neuvidíte. Čiže musíte si nájsť potom tú peňaženku, ktorá pripadá pre staking. Nezlaknite sa, tie kryptomeny vám nejakým spôsobom nezmiznú. Tak dúfam, že sa vám tento návod páčil, ak áno, prosím, tradične odmente ho lajkom, odberom tohto YouTube kanálu, ako určite viete, ja na tomto YouTube kanáli každý pracovný deň o 9 hodine ráno prinášam súhrn, respektíve prehľad noviniek zo sveta kryptomena. Bude to tak aj v nasledujúcom období, takže opäť sa na vás teším a verím, že budete s burzou Binance spokojní. Ja zatiaľ som, tak dúfam, že to tak bude aj v budúcnosti.